výborný detektív sa stáva hlavným podozrivým. Ray Langston je blíž, ale Ray Langston je vrah. Stretol si sa s obeťou vraždy krátko pred jej smrťou? O čom to hovoríš? A tajil si túto informáciu pred svojou nadriadenou. Na prípade nemôžeš robiť. CSI Las Vegas. V pondelok o 21. na Wow.